to bolo s týmto mostom pri Bratislave. On teda volal s tým Gálom a Gála mu povedal, že on nie je doma a že až po obede niekedy, že išli na obed. A chlapčeka bol rozvedený a chlapčeka bolo to medzi sviatkami 26. decembra. A teraz on dostal doma psíka, aby ste vedeli, a keď sa vrátili, Melo tam stál a sledoval, kedy sa tento človek vráti, videl aj nejakom aute išiel a následne povedal už Adamčovi, aby sa pripravili aj s tými ďalšími dvomi, lebo objednal vraždu Gála. Teraz viete, nešťastná náhoda. Ten chlapček si vlastne tú smrť vymodlil, lebo on povedal, ja mám doma psíka, som dostal, ja chcem ísť domov. A ten otec mu hovorí, že zajtra ráno ťa zoberieme, boli Vianoce toho roku 2004, 620 rokov. A on hovorí, že nie, že on chce ísť domov a tak. A tá jeho partnerka Henrieta, ktorá tam bola, tak už toľko on, ako ten chlapec 8 alebo 9 ročný, že 10. A toľko prosil, žobronil, tak potom tá Henrieta, tá jeho partnerka hovorí, že ja ho zaveziem, teda keď tak veľmi chce, nie? A tento Galaj hovorí, že choď mojím autom, lebo je vykúrené. Lebo sme sa s ním vracali z Vajnor, lebo odkiaľ, a že aby máš studený ten motor. Chlapček sedel vpredu, tá Henrieta za volantom, vyštartovali už predtým. Melo volal, že nech sa Adamčo aj s tou posádkou pripraví. Aj tak boli pripravení a keď videl vychádzať auto, tak povedal Adamčovi, že už ide. Netušiac, že v aute nesedí Gál. Áno, počujete. Dobre, ešte potiaľ to, že on svoj samopal vystrelal celý na miesto vodiča, domnievajúca, že tam je Gál. Okamžite auto strátilo kontrolu, samozrejme, a on po nej bol hneď. Ten chlapček sedel vedľa nej, 10-ročný chlapček. On už mal ten samopal vystrelaný ako do vodiča, prázdny, vytrhol tomu ďalšiemu svedkovi samopal, prišiel sa pozrieť, že čo, a vtedy videli ju. A ten chlapec, ktorý viete si predstaviť, v akom strese musel byť, že auto celé tú streľbu počul. A on bol, ale ten Adam, čo bol ako zamaskovaný, mal masku, by ste ho kuklu, nebol by ho poznal. A ten samopal vystrelal do toho 10-ročného chlapca. A tak, ako tu sedíme, si dovolím povedať, že nepoznám z tých, a teda Pán Boh uchraň, že som ich poznala, ale z toho profesionálneho hľadiska, že nepoznám jedného jediného, ktorý by 10-ročné alebo akékoľvek dieťa alebo ženu zavraždil. To, že sa medzi sebou, ja to neospravedlňujem, ja len hovorím, aké boli ich objekty. Pretože boli paždraví po kšeftoch, po peniazoch, po podnikoch, ktoré vydreli. A to bol ten nezmyselný mamon, že ešte toto mať a na tom zbohatnúť. Ale že by z nejakej žiarlivosti zavraždili ženu. Keď sa vrátite k celým dejinám, Petrovič ich opísal až do tých detailov všelijakých. Nepamätám sa, že by vlas na hlave skrývil niektorý z mafiánov dieťaťu. To, ani ženy. A toto... Ženy už máme, už Šatorovci. No, Šatorovci, ale to bola tá posledná skupina. Teraz, ale to sa ani poriadne nevedelo. Šator, áno, to je ďalšia, to by mohlo ísť do kriminalistického celosvetového ústavu, že na malom Slovensku 5 miliónov jedna ulica v Šanghaji sa nájdú aj takýto. No, každopádne áno, to, čo povedala pani Mišiková, rozstrieľali Henrietu, narazila do steny, Henrieta prepadla na kolena Riško držal tie vlasy, zbadal Adamča alebo niekoho z tých strelcov proti sebe, oni zbadali, sa očami stretli, žil ešte
A ten, jak spozoroval, že sa na seba pozerajú, tak ho na tom sedadle rozstrieľal a on ešte tú hlavu teda tej Henriety nejak držal, lebo tak uchopil, mal zavreté vlasy Henriety, tak ho rozstrieľali. Takže taká to bola tiež doba, ale pýtajte sa. No. A ešte jedna ohavnosť. Pamätám sa na vraždu Arpada Nistora na východe Slovenska. Arpad Nistor bol taký úbožák z východného Slovenska, ktorý pašoval cigarety tam cez hranicu. Neboli ako orazené, či čo, jak sa to volá, tak okolkované. A poslali Čigaša, neviem, či si pamätáš, že Čigaša poslali, to bol člen Čigaša poslal, že dones sem toho, že keď nechce platiť tie a Branislav Adamčov mu povedal, keď nechce platiť províziu, oni všetkých vydierali. Malú kvetinárka, ktorá ledva zarobila, pár korún musela odovzdávať. Neexistoval jeden podnik, ktorý mal nejaké príjmy, aby nemuseli platiť mesačné výpalné. A potom to ešte kamuflovali za to, že tuto stráži SBS-ka. Viete? A to oni tam vlastne chodili a vyberali každý mesiac. Ale, a to chcem povedať, že doniesli toho Arpada Nistora, povedali Čigašovi, no, doneste sem, nechce platiť, doneste toho Arpada, doneste toho Arpada Nistora sem a ja mu dohovorím. Normálne do bývalej maštale ho dali do takého koryta. On, ktorý Adamčo je, však tu v Bystrici teraz som bola vypočúvaná v jeho veci a už ani neviem to. Stretol som ho v Leopoldove naposledy. Áno, ja si ani O 2 roky je na slobode inak, mimochodom má úplne legálne. No, keď to tie súdy neurobia, tak budú mať. Ale ja to nechápem, že ako je možné, že to súdnictvo tak kleslo, ako aj zdravotníctvo a školstvo. To nie je preto, že ja by som si myslel, že všetky časy boli dobré, ale toto sú tak závažné veci. A preto to hovorím, lebo to je mimoriadne nebezpečný. A on, viete ešte, že sa vyžíval, tomu si klakol na toho Arpada Nistora, čo ho tam priviazali do toho Válova a pol hodinu ho škrtil a smial sa mu do tváre, že vidíš Arpike, lebo oni maďarsky tam hovoril, že nechcel si platiť a teraz vidíš a pol hodinu ho škrtil, kým ho nezavraždil. Nebol medzi týmito, áno, strieľali, to je pravda, vybavovali si účty, ale že by dieťa zabili, nepamätám si ani jedno, ani náhodou, a ženy takisto, nie toto, čo robil Šátoršek, to už je. Nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať na vraždu toho Slivenského, to ma vždy tak zaujímalo, že vlastne aký bol ten motiv, lebo viem, že bol policajt a... Čo? Slivenského vražda. Ja vám poviem, Slivenský bol bývalý policajt. Gustav Slivenský bol bývalý policajt a motivom vraždy bolo to, že Olách, ktorý patril tiež medzi týchto mafiánov, bol v tom čase v blízkosti Reichla, v blízkosti Černáka a tak ďalej. A myslím, že v tom hoteli Gerlach aj tam pôsobil. A tento bývalý policajt si založil taký gang autičkárov a jedného dňa stretol tento Gustav Slivenský Oláha. A Slivenský nevýhodno, ja neviem, ja som s ním zažil, neprišla do styku, ale Gustav Slivenský povedal Oláhovi, ktorý vlastne z Rohačom mali odpaliť v Bratislave toho Remiáša. Tak to bol ten Olách a on sa tuto pohyboval. A v tom čase Gustav Slivenský ho stretol a hovorí, že či nevie zohnať nejaký samopal. A ten Olách mu hovorí, a na čo ti bude? A povedal, že chcem dať dole Černáka. No, tak mal čo povedať, áno. A tento
Olách to okamžite referoval, lebo nevedel, či to není nejaká v úvodzovkách lejčka, nejaká pasa, že na toho Oláha, že Oláh by takúto vec napríklad si nechal pre seba a nepovedal Černákovi. Tak dôvod bol ten, že vlastne podľa všetkého si Gusto Slivenský pripravoval vraždu Černáka, lebo ako bývalý policajt, autičkár chcel tiež zarábať na nelegálnych aktivitách a týmto pádom, keď Černák už v tom období, ktoré tu je vykreslené, už keď oni boli ako fakt v tom horšom období páchania tej trestnej činnosti, to je v tej dvojke, Niky, lebo jak sa to volá. A ďalej chcem povedať toľko, že on keď počul, že nejaký Gusto Slivenský, že chce zbraň, aby ho dal dole, no tak povedal, že doneste ho sem. V tom čase sa v hoteli Gerlach, a to dobre musel vedieť Reichel, o tom si myslím svoje, viete, aj o tej šedej mozgovej kôre, že ten odsedí 27 rokov, ne, alebo koľko je tam, a on z toho nakradnutého štátneho majetku ho volá teraz po toľkých rokoch, že to vidíte, to IQ húpacieho koňa, že poďme na férovku. Na čo ste vy, deti, v školke, v piesku? Však to je Reichel, proste jednoduchšie. No, ja len to hovorím, aby ste, viete, to, čo sa popíše, alebo urobí, ale my to vy poznáme. No a to vám chcem povedať, že v tom čase sa tam skovával Michal Čémy zo skupiny Papajovcov. Bol u Mikyho, áno, on bol jeden z najbrutálnejších. Najbrutálnejší. A Černák ho pichol nožom a to už ostatné potom tam manažoval ten Mišo Čémy a odrezal mu hlavu a tak. Vtedy tam boli aj obidvaja Melovci. Tí doniesli, tým nakázali doniesť čapice a preto tu Gustava Slivenského hlavu poumývali. Poumýval v umývadle, dali do vedra a Slavo Surový to niesol, myslím, do nejakého auta, tak to mi to rozprával v relácii, do kufra, potom to odviezli na sídlisko a tam dali tú čiapku. Karola Mela vtedy poslali po čiapku, Karol Melo nebol nejaká taká silná figurka, tak ho Ivan bol ten zabijak a Ivan ho vyslal do Prievidze, ty utekaj pre čapicu, dones čapicu, takže oni takto nejak fungovali, ale Miky toto aj vysvetľoval, oni fungovali viac na intrigách, to bola intriga, či to bola pravda, nikto si nemyslí, že by Slivenský si niekedy dovolil siahnuť na Černáka, to si ani nikto nedokáže v tej dobe predstaviť, ale vznikali rôzne intrigy a aj Černák, aj všetci, áno, ako aj na intrigách fungovali a oni keď sa aj na súde pýtali Černáka, že ako ste si overili, či to je vôbec pravda. No neoveril, na čo by som si to overoval, že sme zabili a hotovo. Takže to bol, on vyriekol rozsudok, oni sa v konečnom dôsledku už potom cítili ako bohovia, rozhodovali o živote a smrti na lusknutie prsta. Mysleli si, že nebude všetkým dňom koniec. No ale v tom období robiť na tej prokuratúre alebo v tej polícii vám poviem, že to bolo veľmi zložité obdobie, veľmi zložité. Ešte jednu otázku k tomu hotelu Gerlach. Mňa by zaujímalo, ako to vlastne ten Reichel financoval ten hotel ešte tak dlho, pretože ja som mal tú čest tam párkrát byť, lebo som odtiaľ. A proste tam bolo mŕtvo, tam nebolo ani nohy. A viem, že už teraz je to predané. Že ako financoval? Tak áno, však ale on tuším páchal nejakú ekonomickú trestnú činnosť, ale robili aj Milan Reichel. Že ako financoval hotel Gerlach, alebo že, ale to my ťažko, to nevieme, ale áno. Toto je jeho matka, tak jak povedal. No, oni boli sprivatizované tie hotely za tých čas AZDS, veď Milan Reichel, dokonca mám fotografiu, ako sedí za jedným stolom s Vladimírom Mečiarom, takže oni robili, privatizovali tieto hotely a to, aké mali finančné zázemie, ťažko povedať, to neviem celkom. Prevádzkoval aj ten hotel, z toho niečo mal, ale podľa mňa robili tam nejakú ekonomickú trestnú činnosť, ktorá ovšem v rámci toho Černákovského týmu nebola, teda v rámci tej Černákovskej skupiny nebola predmetom. To sa nedalo, najprv sa museli riešiť tie
Ale ona, tá matka, tam zohrala veľmi významnú rolu. Ona podľa mňa tam nejakú ekonomickú trestnú činnosť, ona páchala a potom dávala tomu synovi. No, oni si naozaj žili tam inak v tom Gerlachu na takej vyššej úrovni, oni si vedeli zorganizovať tam napríklad sústredenie mis, hej, tak zavolali Oklamčákovi a bol tam Milan Reichel, Miky Černák, Kaštan. Áno, ale oni si tam zorganizovali takéto sústredenie akési misiek pred tou súťažou a v tom hoteli priamo sa im tam promenádovali, tieto misky tam chodili a akože majú tam sústredenie, no a potom večer si ich rozobrali a potom aj z toho vzniklo to partnerstvo Milana Reichela s Majtanovou, ktorá bola potom Miss. Mňa sa pýtala asi po 15 rokoch v rádii, keď robila, že kedy bude zavretý. Ja hovorím, že ja neviem, za čo to musíte vyvedieť. Vy ste jeho manželka. Prosím vás, existujú nejaké obavy z rozmachu takéto organizovanej trestnej činnosti v súvislosti s možným príchodom takýchto podnikateľov, možno aj ozbrojených z Ukrajiny? Ako dôsledkov akože vojny? Už sa to rieši. My už v zásade nemáme teraz vlastne organizovaný zločin, ktorý by dokázal si vyriešiť situáciu, ak by sa sem dostala iná zločinecká skupina. Je len otázkou času, čo sa nám tu zakempia, veď už sú tu nejaké albánske skupiny a tak ďalej. Ono to sa postupne bude vyvíjať. Ten progres je taký, že sa povytvárajú najskôr malé gangy, ktoré sa oni fungujú na tej najjednoduchšej činnosti zločineckej. To znamená, že budú robiť drogy, ženy a nejaké biele mäso a zbranie, ktoré sem poprichádzajú, povytvárajú sa malé gangy, postupne sa tu vytvorí väčšia zločinecká skupina, do ktorej sa už ale nedokáže infiltrovať žiadny Slovák, len tak jednoducho. A toto sa stalo kedysi v Prahe, keď Mogilievič si tam ovládol a vytlačili všetky zločinecké skupiny, respektíve Češi sa vysporiadali so svojimi zločineckými skupinami. My ale keď sa zbavíme vlastných zločineckých skupín, tak je obrovské riziko, že sa sem natiahnu zločinecké skupiny zo zahraničia, či sú to tí rusky hovoriace, ale aj albánske a tak ďalej. Ale zo začiatku tých 90. rokov ten prienik. Boli tu pokusy. Tak ako som hovorila už v úvode. Miky si spravil poriadok. Že tu bola tá snaha dostať sem tie nelegálne aktivity, to je fakt. Najviac sa to ukázalo a to pretrváva aj doteraz v súvislosti s drogami. To je ďalší veľký problém tejto spoločnosti, ktorý neviem, ako sa vyrieši. Tie tresty tam síce boli sú veľmi prísne, niečo išlo dole, ale ja si myslím, že aj vďaka schopnosti týchto vtedajších mafiánov, viete, že tie cudzinecké gangy nemali tú takú možnosť sa etablovať, ako to bolo napríklad v Čechách, v Rusii. Áno, Mikloš Černák napríklad zabil tých dvoch Albáncov, hej? Pasiača a ešte jedno. No. Takže toto sa tu bežne dialo, keď sa vytlačali jednotlivé zločinecké skupiny, alebo sa presne sadlo a nedovolili im tomu prieniku, alebo fungujú malé zločinecké skupiny, aj albánske v Bratislave, aj aktuálne. Ale toto si všetko ošerovali si to vtedy Píťovci, Sikorovci a tak ďalej a vedeli ich udržať na nejaký dištanc. Samozrejme, objavovali sa, respektíve robia z Rakúska výpady Azuchanovci s Gasanievcami a tak ďalej, takže tieto výpady čečenských skupín sa robia na Slovensku, ale skôr z Viedne. Tých skupín je viacero, ale je len otázkou času potom, ako to tu zaniklo, lebo tak sa niečo zorganizuje väčšie. Vždycky to bude. Že ja si myslím, že aj ten potenciál ich sa sústreďuje do tých krajín, ktoré sú ekonomicky na tom lepšie. Páči sa. Igor Lavrinčík. Igor bol od Gorilu, ja som s ním telefonoval viackrát a on sa podielal priamo, alebo bol odsúdený, respektíve
opačne. On sa podielal na objednávku na vražde Gorilu, hej. Gorila sa volal. Ale on, ako by som povedal, keď som sa s ním o tom bavil, tak on si odsedel 20 rokov a povedal mi, že on mi nikdy nemôže povedať, že kto si tú objednávku na Gorilu zadal. A to bol žilinský teda boss vtedy, podsvetia. A on mi pošuškal, že tú objednávku si zadal jeden vysoko postavený politik. No, takže Igor, ako si, ale že on povedal, že nikdy nemôže vypovedať v týchto veciach, tak že to nechá aj tak, ale on inak on bol prekvapený, bol veľmi inteligentný, keď sme sa teraz hovárali, že po toľkých rokoch, vyše 20 rokov, či strávil za mrežami, vedel sa pomerne dobre baviť, ale on tam fungoval dlhšie, rozprával mi o Milanovi Lučanskom, ako vtedy začínal, ako mladý operatívec niekde v Martine, ako mu dali auto na nejaké prevozy, doprovody a tak ďalej, že tiež vedeli nejakým spôsobom s ním kooperovať a s týmito ľuďmi, ale to všetko už sú len v rámci nejakých debát a možno aj intríg, ťažko sa v tom orientuje človek. Lalinčík nebol nejakou výrazne súrovou postavou v tom organizovanom zločine. On si aj v takom pokoji, myslím, odpíkal. Mal tam Egreckého, ktorý bol tiež taký menší zabijak a tak ďalej, ktorého potom zabili Šatorovci. Ale on nebol nejakou významnou postavou, neviem, či patril pod Salingerovcov alebo pod koho. Toto je to žilinské trošku také zatiežené. Takýto som dostal odkaz od toho človeka, proste. Tak som to schytal. Barunka. Neviem, ja nevidujem týchto Albáncov nejak v Bratislave v ostatnom období. Ale viete, oni to môžu mať na inú túto a neprídete s nimi do styku a je to ich, že to vystrčia na nejakú inú osobu, ktorú túto nájdu. Viete, vhodnú, aby nekričali do sveta. No, tak keď nikto nič nemá. Áno. Sa nedá percentuálne, ale veď len na juhu Slovenska máme vyše 200 vyvraždených ľudí a ja tam aktuálne evidujem niekoľko desiatok nezvestných, ale to je po celom Slovensku, všade sú zmiznutí aj podnikatelia, aj len tak ľudia, ale tých vražd je pri každej tej nezvestnosti zasvieti kontrolka, že ide viac menej o vraždu, málo kedy sa človek stratí len tak, takže aj taký sebezaujímavejší človek sa stáva väčšinou obeťou vraždy, to percento je pomerne vysoké. A potom aj to, že boli miesta, ktoré napríklad sa hovorilo, že zabetonovali do nejakých rozostávaných objektov. Alebo si zoberte, ja som robila tú kauzu 2 roky čistého času, takmer dennodenne tých kyselinárov. A tam bol predpoklad, že ďaleko viacej osôb žalované boli u tých, ja som teda pripravovala žalobu na tam bol Kákoni, Šita, Kákoni, Šita, Pokrývka a toho Mikera, toho šéfa tej skupiny. Oni sami vlastne zavraždili a rozpustili v Kyseline. Tam sa hovorilo, že ich bolo ďaleko viacej. Viete, že preto nevieme to číslo povedať, lebo nie všetky miesta, kde sa nachádzali ostatky tých zavraždených osôb, alebo v danom prípade teda rozpustených v Kyseline, neboli objavené. Alebo hovorím, že betonovali nejakú stavbu, veľa sa hovorilo, že pri stavbách, že zabetonovali tie mŕtvoly. Čiže sú
v režime nezvestných, ale nie je nadväzujúca informácia, že by tá osoba, okrem toho, že je nezvestná, ale že by bola obeťou toho, či je ten presný počet. Inak. Ono to často nie sú nezvestní ľudia. Oni sú väčšinou trestne stíhaní za ekonomickú trestnú činnosť, lebo boli zneužití na ekonomickú trestnú činnosť v prípade DPH a tak ďalej. Takže ja aktuálne nepatrám v súvislosti so šatrovcami len po ľuďoch, ktorí majú kolónku nezvestný, ale sú hľadaní podľa paragrafu 73. Takže nie je to napríklad teraz, keď robím na tých šatorkách, tak my tam máme desiatky nezvestných ľudí, ale ten Čonty alebo ktorýkoľvek z týchto zločincov, ktorí zabíjali týchto ľudí, tak my s nimi debatujeme, alebo sa snažím s rôznymi ľuďmi tam debatovať a oni si nepamätajú koho kde zabili. On má absolútny zmetok, pre ňo boli... Čonty nebola celkom tak, ale oni naozaj ten počet Čonty svojho aktuálne vypovedá vyše 40 vraždám. A on by vypovedal aj viacerým, ale on si nepamätá. On napríklad vás privedie na miesto, povie, tu som niekoho zakopal, ja neviem, kto to je. Vykopali pozostatky a oni idú robiť DNAčky, lebo nevedia, koho vykopali. Takže, alebo vie, že niesol šatorovú svokru na pleci, keď jej šator zlomil väz, pretože dala facku malému Nikolasovi, vnúkovi. Tak on vie, že ju niesol na pleci a povie, ja som mu zakopal, ale kde som mu zakopal, ja si fakt nespomínam. Takže oni majú naozaj okno Tomáša Budíka, 21-ročného. Neviem, kde som ho zakopal, vie, že som ho niekde odviezol do nejakých ohrád a tak ďalej, ale on si nepamätá, oni nevedia. Pre nich boli tí ľudia tak bezvýznamní. Takže nehľadajme len nezvestných ľudí, ale hľadáme aj ľudí stíhaných pre ekonomickú trestnú činnosť, ktorých nájdeme v obchodných registroch a tak ďalej, ako posledných napísaných v tých listinách. Takže toto je strašne zložité. Ja tam aktuálne mám rozpracovaných niekoľko takýchto vražd. Zatiaľ uvidíme, ideme prehľadávať rôzne polia a tak ďalej. Teraz sme kopali minulý týždeň pri Dolnom Chotári s policajtmi. Tak hľadáme, ale naozaj je to veľmi ťažká situácia. Prosím, ako to bolo v tej dobe u týchto šatorovcov v tom policajnom zbore, že kto tam bol takou osobou ako možno pán Lučanský, alebo že... Nie, Lučanský nemá. Nie, ale že tým vplyvom takou osobou, že umožňoval to páchanie... Nie, to je neschopnosť. To bolo okresné riaditeľstvo v Dunajskej Strede, to je malé mesto a oni mali poznatky, len tam jednoducho to bolo tak ťažké preniknúť, až keď bola to neschopnosť. Kristián Kádár ten disponoval, on bol dosť, ako v úvodzovkách poviem, zbabelý na to, chcel byť členom tých zoskupení mafiánskych, tie boli veľmi brutálne na území Južného Slovenska, hlavne Dunajská Streda. A de facto až potom, počase začal Kristián Kádár hovoriť o tom, že takto, zločineckú skupinu šatorovcov nikto nerozbil. Zločinecká skupina šatorovcov sa rozbila sama. Kvôli tomu, že oni ju zabíjali už tak permanentne ľudí na dennom poriadku, že sa báli už vlastného tieňa. A postupne sa to vykreovalo tak, že jeden chcel zabiť druhého, a oni sa v zásade utekali k polícii. Áno, mnohí z nich, veď sa pomleli v Mlynčeku a tak ďalej, vylievali sa do Malého Dunaja, vykosťovali sa, pálili si hlavy, oni boli blázni, proste blázni, ale o to nejde. Oni sa už bali aj vlastného tieňa a utekali sa v zásade schovať na políciu a tam začali vypovedať o rôznych skutkoch. Takže v tej polícii, jasné, že prišiel Spišiak v roku 1998 a pristalo mu na stole 113 nezvestných ľudí. A potom, ako on vládol, 3 roky bol okresným riaditeľom, zmizli ďalšie desiatky ľudí. Potom bol viceprezidentom policajným, ďalšie desiatky ľudí a ďalšie až po prezidenta. A keď som sa zhováral napríklad s Kristiánom Kádarom, bol som za ním vo väznici, tak sa opýtam, ako to bolo možné. Bol vôbec Spišiak, bol s vami prepojený, nebol? Prečo mohli ste takto fungovať, bez hlavu zabíjať ľudí a nikto vás nedokázal zastaviť? A on hovorí, lebo Spišiak bol neschopný.
Takže ja niekedy nepoviem, že človek musí byť prepojený na podsvete, na organizovanú skupinu alebo byť platený. Niekedy stačí neschopnosť. A zomierajú desiatky a desiatky nevinných ľudí, ktorí tam žijú v tých malých domoch, väčšinou pochádzajú zo strašne obyčajných rodín, chudobných rodín. Keď prichádzali na políciu, nikto im nedokázal pomôcť. Často ich ešte policajti zastrašili, ani do toho nesajte, lebo skončíte aj vy, ako váš syn, ako vaša dcéra. Tam predsa zavraždili 20-ročné dievčatko v 4. mesiaci tehotenstva, zobrali ju z auta len preto, lebo sedela vedľa svojho priateľa, na ktorého bola objednávka vraždy, odviedli ju do domu, všetci ju znásilnili, potom ju vypláchli kyselinou, naholožili do auta, preťali jej hlavu krompáčom a hodili do ilegálneho hrobu. Toto sú šátorovci. Absolútne nevinné dievča. Uškrtili Katku Hrozániovú, ťahali ju z hrobu, len preto, že si niekto objednal jej vraždu. Takto zomrela aj pani Oláriová, ktorá dala facku svojmu vnukovi a šátor prišiel k nej a otočil jej hlavu. Proste si predstavte zabijakov, akí nemajú obdobu na celom možno svete. Toto, čo sa dialo až do roku 2014 na juhu Slovenska, nemá obdobu v celej Európe a možno aj v celosvetovom meritku. To boli jedni z najbrutálnejších vrahov, akí tu kedy boli a chodili a zabíjali tých najobyčajnejších ľudí, väčšinou vyškrtili vlastnými rukami a medzi sebou sa vysporiadali aj tak, že sa nakoniec vykrajovali a mleli v mlynčeku a vylievali sa do Malého Dunaja, rozpilili si lebky len preto, lebo tam mali projektily a tak ďalej a tak ďalej. Oni boli proste vypatlaní. A dnes si ani len nespomínajú, koľkých ľudí povraždili. A sú tam naozaj ženy, sú tam mladí chlapci, sú tam deti, sú tam, myslím, deti v kontexte rokov, že mali 20, 21, 22 rokov a zabíjali ich ako na páse. A neboli to žiadni zločinci, boli to tí najobyčajnejší ľudia, proste si mali špeciálne určených ľudí, tých, ktorí im vyhľadávali tých obyčajných ľudí z rôznych pomerov a tých nakoňovali, volá sa to biely kôň, hej, a na týchto ľudí napísali firmy, vyberali DPHčky. Čo je biely kôň? Proste človek, ktorého za smrť Petra Naďa si František Dora mladší kúpil auto. Toto bol zmysel ich života. Oni proste si vybrali človeka z ľudu a ukázal na teba a poď, budeš bohatý, napíšeme na teba firmu. Potom ťa uložili do nejakého bytu, aby si nezačal robiť voloviny, vybrali na teba DPHčku niekde vo Veľkom Mederi. Keď cinkla DPHčka, zobral ťa nejaký Alfoldy, alebo Čonty, alebo Bugar a tak ďalej, to je jedno, okolo krku a strelil ti do hlavy, alebo ťa uškrtil. Väčšinou škrtili kvôli tomu, aby nezostávali dôkazy žiadne a viezli živých ľudí v autách kvôli tomu, že keby ich aj zastavila polícia, tak majú iba maximálne uneseného človeka, ale nemajú vraždu. Takže vždycky vozili živých ľudí k miestu vykopaného ilegálneho hrobu a tam toho človeka väčšinou položili na zem, bruchom dole a uškrtili, hodili do jamy a dnes si nepamätajú, kde sú zakopaní. Je už toto ohľadne dneska Dunajská streda taká, že bezpečná, že Dunajská streda je štát v štáte ešte aj dnes. Áno. Ja tam pojednávam a podľa súdnictva čistá katastrofa. Poznám dnes tam ešte veľa ľudí, ktorí sa zúčastnili veľa vecí a komunikujem s nimi. Je to tam naozaj ťažké všade. Oni sú iní. Naozaj. Majú veľmi blízko k vražde. Veľmi blízko. Je to tam divoké. Špeciálne, áno. Dunajská streda je naozaj, tam je to inak. Oni ešte dnes majú 90. roky. On bude možno doma jesť suchý chleba, ale pred domom bude mať Mercedes. Prosím pekne. Ja by som sa chcel spýtať možno ešte naspäť k pánovi Čermákovi a tým kauzám súvisiacím. Vy máte, poviem, osobnejšiu skúsenosť s jednotlivými aktérmi, ktorí v tejto oblasti pôsobili. Ako si myslíte, že sa bude môcť alebo dokáže Mikuláš Černák adaptovať do bežného života, ak väčšiu časť svojho doterajšieho strávil vo väzení? A potom možno podotázka toho, ak bude Mikuláš Černák na slobode a chodiť po tej istej planéte ako Kán a Reichel, tak čo na to obidvaja? Áno, zhovoril som sa s ním presne o tomto. Takže Mikuláš Černák bude mať samozrejme opatrenia v prípade, že sa dostane na slobodu. Bude mať 4 roky náramok, bude mať obmedzený pohyb, bude mať
zákaz sa stretávať aj s ľuďmi, ktorí proti nemu svedčili, zákaz kontaktovať rôznych ľudí, chce podnikať, chce robiť v cestovnom ruchu, chce mať vlastný penzión, ale chce mať aj zariadenie, ktorom chce akýmsi spôsobom pomáhať väzňom, ktorí sa práve dostávajú na slobodu po dlhých rokoch väzenia a nevedia sa socializovať ešte v prostredí. Takže toto všetko sú jeho plány. Samozrejme, predpokladá aj to, že budú prichádzať rôzne provokácie napríklad zo strany aj Jana Kána či Reichela. Niekto dá 1000 eur nejakému alkoholikovi, feťakovi a proste stretne Mikuláša Černáka a bude do ňoho skákať, provokovať ho, respektíve mu nejakým spôsobom nadávať alebo mu nabúra auto. Mikuláš Černák si uvedomuje aj to, že v prípade, že by šoferoval a spôsobil dopravnú nehodu, kde by bolo zranenie, so zranením, stačí so zranením, vracia sa okamžite späť do výkonu trestu. Takže on si naozaj uvedomuje veľa vecí, chce žiť na samote, nechce sa kontaktovať príliš s ľuďmi, aj práve z obavy z týchto provokácií, ktoré sa môžu diať. Nikto nedokáže dnes predpokladať, čo sa bude okolo neho diať, ale je na toto pripravený. Ja som sa opýtal aj na to, či sa on bude chcieť niekomu pomstiť. On hovorí, ja už sebe túto pomstu nenosím. A či sa neobáva pomsty zo strany druhých, hovorí, priamej pomsty ako smrti sa neobávam, ale takéto provokácie prichádzať môžu. Ale on v zásade, naozaj, keby ste sa s ním zhovárali, pôsobí veľmi, veľmi vyrovnane. Je to veľká osobnosť s takým strašným odhodlaním niečo vždycky v živote dokázať. A on keď sa raz niečo rozhodne a zatne, tak on si za tým ide. On keby nenastúpil do organizovaného zločinu, ale možno si vybuduje firmu, tak dnes má možno najväčšiu flotilu autobusov na celom Slovensku, lebo on je taký. A keď sa rozhodol pre organizovaný zločin, tak on bol taký. On nechce byť voľaký zabíjak, on nechcel byť voľaký mafián, on chcel byť boss. A nie boss, ale boss bossov a ísť ďalej. To bol Mikuláš Černák. A keby ste ho spoznali dneska, tak je presne taký. Proste je to len človek odhodlaný urobiť vo svojom fachu to, čo sa od neho maximálne vyžaduje. Je to absolútny maximalista. On si do nejakého, ak si dobre spomínam, v roku 2014-2015 ešte užíval pekne slobodu a až on mal povinnosť ako keby priznať o všetko, o čom mal vedomosť, aj čo napáchal. Samozrejme, tie vraždy, o ktorých začal vypovedať Mikuláš Černák, na tie zabudol, lebo sa ich priamo zúčastňovali aj s Janom Kánom. A on tieto benefity ako keby porušil. Ale pri ňom už nemali možnosť ako keby uhrať to, čo uhrali u Jana Kána, alebo u Karola Mela a ďalších, že im tú beztrestnosť proste dokázali presadiť. A keď som sa pýtal na to, ako je to vôbec možné, že v tých skutkoch, o ktorých dnes rozprával Mikuláš Černák, alebo rôznych iných, nefiguruje Jan Kán alebo Miloš Kaštan, tak mi to povedal, že vysoko postavený funkcionár Ivan, ale ty to pochop, že my sme vtedy nemali inú možnosť, že my sme neexistovali inštitút spolupracujúceho, svedka spolupracujúceho obvineného, takže sme museli skutky napísať tak, že sa ten človek, ktorý s nami spolupracuje, toho skutku jednoducho nezúčastnil, len takto ho dokázali vyňať z trestného konania. A ja hovorím, ale takto potom ste napríklad aj Mikuláša Černáka odsúdili nezákonne. No ale čo sme mali robiť? No lebo ale faktom je, že ste napísali skutok tak, ako sa nestal. A teda výroková veta skutku aj v prípade Mikuláša Černáka bola taká, ako sa skutok nestal. A teda Mikuláš Černák bol odsúdený aj v týchto prípadoch nezákonne. Ak teda sa využíval neexistujúci inštitút svedka spôsobom, že ho jednoducho nenapísali do skutku. Ale Miloš Kaštan našťastie sedí, uvidíme, čo bude s Janom Kánom a tých ostatných, ale vidíte, zatiaľ to vôbec nevyzerá tak, že by sa tento človek hotoval niekde zamrežený. Proste si tu žije a dokázal rozpútať peklo. Aj keď som ja na tom robil. Takže naozaj bol to človek, ktorý si vedel dať rady aj s tými funkcionármi a pre niečo asi ho chránili. Ja si pamätám, alebo sa rozprávalo o historka taká, že
že išli, keď Mikuláša Černáka zavreli, išli predávať tu na Banskej Bystrici budovu Security 3 a vtedy Slavomír Surový mal utekať za Mikým Černákom, že idú ti predávať budovu. Hej? A toto niekomu strašne prekážalo, tak mal to byť práve Milan Lučanský, ktorý nechal zavrieť Slavomíra Surového a prišli mu vraždu, ktorú naozaj nespáchal. Slavomír Surový je možno jediný. No, Slavomír Surový je odsúdený za vraždu, za vraždu Klešťa, ktorú skutočne neurobil. Hej? A to už potvrdili všetci. On túto vraždu jednoducho nespáchal. Slavomír Surový nebol odsúdený za to, čo napáchal. Slavomír Surový by v prípade obnovy konania bol úspešný a bol by možno prvý človek odsúdený za vraždu na Slovensku, ktorú nespáchal. A ešte si ho aj odsedel. Takže to všetko sa stalo vďaka tým všelijakým krivým pohybom v tých orgánoch činných trestnom konaní, keď neexistovali rôzne inštitúty, ale existovali rôzne dohody a kamaráčefty, keď niekto chodil cvičiť do Gerlachu, do posilovne a mysleli si, že keď si tam budú porovnávať bicepsy, že si môžu aj dohadovať výpovede. A tak toto nakoniec skončilo. Legislatíva, ktorá toto mala opravovať a zabrániť takýmto novým formám protispoločenskej činnosti vlastne úplne absentovala. Tam to si málo kto vie predstaviť tú eufóriu otvorenia hraníc. Viete, no nemohli, viete, 50. roky, vieme, aké boli a teraz kostoly a toto a to, keby boli aj tí Komančovia otvorili, viete, aspoň by sa to bolo ukludnilo. A samozrejme, že to už bolo dlhodobo, lebo tá túžba po tej zmene vlastne bola už v tých 60. rokoch, keď nás potom tu Rusi vlastne to 21. augusta, ja som vtedy študovala na právnickej fakulte a som chcela veriť vlastným očiam, že Rusi sú tu. Jakí Rusi? Tak, no a išla som do mesta Palentánkov a tak. A v tom období, keby sa to obdobie bolo bývalo postupne vyvíjalo potom v tom 85. vlastne nastúpil ten Gorby, tak tam sa vytvorili také v Rusku, tam sa vytvorili také podmienky, aby vlastne tieto latifundy bývalých štátov strednej a východnej Európy, aby došlo k uvoľneniu toho a to všetko malo nejaký spád, viete, a keď to naraz prišlo, že tá vláda odstúpila a tak ďalej a že tak každý si myslel s takou totálnou naivitou, že to pôjde samé od seba, že človek preto nemusí nič urobiť. Tak urobil preto, aby rýchlo zbohatol a nakradol a rozkradli zo štátu to, čo sa dalo. Vygenerovali tento organizovaný zločin cez nepripravenosť legislatívnu, ako som v úvode povedala. Oni tie vraždy toho organizovaného zločinu aj niekomu vyhovovali práve preto, že odkláňali pozornosť od tých obrovských biznisov, ktoré si na privatizácii všetci urobili. Takže to vybuchovali auta, strieľali sa ľudia, bezvýznamne ľudia pre tých vrchných a to zabávalo ako keby obyčajný ľud, respektíve zabávalo v úvodzovkách, ale zamestnávalo toto debatou a nikto si nevšímal tie obrovské miliardy ukradnuté z rôznych štátnych spoločností a respektíve celé spoločnosti. Vlastne všetky tie najlepšie zdroje štátnych, ako boli východoslovenské železniarne a ako boli, to si pár politikov rozdelilo tú tam Mečiarová, sekretárka to mala Naftak Berlín. A takto by sa dali menovať ako viaceré tie ťažiskové rezorty, ktoré, alebo fabriky, ktoré no viete... Bola to VŽ-ka, bola to Tatra Vagonka, boli to rôzne iné štátne podniky, bolo ich obrovské množstvo. V Banskej Bystrici a keď chcel Steinhübel, požiadal
Černáka, Steinhubel požiadal Černáka, že aby zabezpečil kúpu. Predsedom predstavenstva bol ten... Vladimír Bachleda. No a to sme tiež robili tú vec, lebo sme nevedeli to tam jednoducho pohnúť z miesta. Ale tam je taká pikantná jedna vec, že išiel za ním Černák s týmto Kánom, za týmto Bachledom, že aby predal ten podiel v Tatra vagónke. A on, že ja nič nepredám. On bol ako predseda predstavenstva Tatra vagónky. Že on nič nepredá. A tak on povedal, že ten Černák mu povedal, tak my vás dáme dole. A on, že však ma dajte. A keď vyšli von, tak sa smiali na tom, že oni si mysleli, že z tej funkcie predsedu predstavenstva, a to sme už my všetci vedeli, že dať dole je slangový výraz na zavraždenie. A potom sa na tom ešte aj chichúňali a jeho potom dlho sa ten Bachleda nevedel nájsť. Až potom, my sme teda upodozrievali. Po prelomení mlčania Mikuláša Černáka sa našli 3 rebra. To bolo celé. Ale my sme upodozrievali Černáka. To sa vedelo, ale nevedeli sme to dokázať. 3 rebra. No. Tak ten štát by vyzeral inak, kebyže. Ako nás spôsobil Kristián Kadár, keď ste ho navštívili vo väzení? Zabil toho šátora naozaj on? Áno, ja som sa ho presne na toto pýtal. On nezabil, samozrejme, mal ho zabiť Lehel Horvát. Lebo Kristián Kadár vždycky hovorí, že on teda nemal tú odvahu strieľať, ale on mal iné úchylky, on radšej brinkoval nožom a tak ďalej, takže aj tú kyselinu vylieval Anite do úst práve on. Ale on teda, ja som sa presne pýtal na to, či je šátor mŕtvy, či ho naozaj teda zabili, takže on hovorí, že áno, že ho teda najprv zakopali u Lehala na pozemku, potom ho vyťahovali po 3 mesiacoch, lebo hrozila, že tam bude policajná akcia, tak ho prekopávali, ho vyťahovali špagrom za nohu, potom ho prevážali z Čotfy do Čičova, to bolo nejakých 20 km, na pozemok Františka Zakala, kde mal byť bazén, tam ho mali zakopať, ale hovorím, prečo ste ho prevážali 20 km, pretože po ceste ste mali 100 miest, kde ste ho všade mohli zakopať, prečo ste ho dávali práve na pozemok Zakalovi. A ja neviem, on sa tomu vždycky smial. Takže on, keď samozrejme rozprával, písal tieto veci, on je špecifický človek. Ja som si ho išiel vypočuť, si každého idem vypočuť a každý chcem si prebrať niektoré témy. Ja som mal na neho pripraveného vraždu Šátora, vraždu Andora Rajza, ktorého vykostili a pomleli v Dýčeku, ale primárne ma zaujímali vraždy žien. Hej, takže na tieto som sa pýtal a práve napríklad som sa opýtal aj na útok na svoju manželku, ktorú sa mal pokúsiť zavraždiť, keď ju dobodal nožom, respektíve zautočil na ňu nožom a hodili ju do vane krvavú. Myslel si, že je mŕtva, ona z tej vane potom vybehla a zachránila si život. A on sa tomu smiel, že to ti rozpráva takéto. A ja som povedal, že len to chcem počuť, a mi odpovedz za to, či to je pravda. A on hovoril, že nie je to pravda, ale potom sme boli ešte spolu veľmi dlho, takže vieš, že to nebola pravda. Hovorím, počom, keď sa nič nestalo. No a keď som toto dal von, túto informáciu, tak sa mi ohlásila Iveta, jeho manželka, tam mi doložila fotografie. Ja som informoval o tom, že Kristián Kadár pri dohode, ktorú urobil s prokurátorom, lebo že bude mať maximálny trest 25 rokov za vraždy a viac už nikdy nedostane, ja totiž to pre nich žiadam doživotie, ale oni majú len 25 a on povedal, že musí priznať všetko, čo má vedomosť, aj čo napáchal. No a popri tom zabudol na tento útok na svoju manželku a dnes bol prvý výsluch Ivety Kadárovej v súvislosti s vraždou štádiu pokusu. Kristián Kadár stratil všetky benefity a verím, že dostane doživotie. Treba povedať, že zodpoveda skutočnosti, že on bol veľký zbabelec a pokiaľ prejavoval nejaké tie ako mafiánske útoky alebo niečo také, že nebol tým nosným súrovcom, on ale podliehal veľmi drogovej závislosti a dokonca sa traduje,
že takto zdrogovaný vraj bažantovi zažíva odhryzol hlavu. To ste už videli, však kam to viete, a to keď v tom povolaní tu zisťujete jednu takúto anomáliu za druhou, tak sa nestačíte ako On odrezal napríklad jednému bezdomovcovi Mikušovi ucho po vražde, oni ho so šatorom obesili. Keď teda padol na zem mŕtvý, tak sa na tom veľmi zabávali, že Mikuš je teda mŕtvý, mal otvorené ústa. A tak tam šibrinkoval s tým nožom a hovorí, že Štvrtkovi, ten tam tiež boli tam traja, a hovorí mu, že chceš vidieť srdce? A až by som videl srdce, ale ja ti ho vyrežem srdce. A on mal vždycky, keď bol svetovaný, také chute pracovať s tým nožom. A teda tak mu odrezal ucho, to ucho chytil do ruky a strčil mu ho, zamával mu pred ním, strčil mu ho do vačku náprsného. A potom hovorí, že ak chceš ešte niečo vidieť, a že čo by som chcel vidieť, tak ten nôž chytil, strčil mu do otvorených úst a začal krúžiť tak, že mu škrkal, počuť škrkanie noža o chrbticu. Toto je Kristián Kadar. Kristián Kadar, keď znásilnili všetci to 20-ročné dievčatko v 4. mesiaci tehotenstva, on bol jediný, ktorý vedel, že ona je v 4. mesiaci tehotenstva preto, lebo on ju viezol z miesta únosu do Dolného Chotára a ona sa mu zverila, že ale ja som tehotná, ja som v 4. mesiaci tehotenstva, prosím vás, pustite ma. No a on, keď ju teda všetci znásilnili a urobili sa do nej aj do úst, aj dole, tak on bol presne ten, ktorý povedal, že ja tu mám kyselinu a musíme to zničiť, lebo ona má našu DNAčku. Hej, takže bol to práve on, kto mal vyvrátiť 20-ročnej Anite hlavu a chytiť nos a naliať jej tam kyselinu, len preto, že tam mala jeho DNAčku. Ale on rozprával o tom, že Ivan, ale ona sa do mňa zamilovala, ona to chcela. Ivan, ona sa do mňa zamilovala, ti hovorím, naozaj ona to chcela. A on to aj v tej svojej knihe opisuje, aký bol krásny slnečný mesiac, aká ona bola krásne 20-ročné dedinské dievčatko, ako nádherne voňala. Toto sú presne jeho slova, to je Kristián Kadar a pozerá sa mi do očí, ale Ivan naozaj. A on toto povedal aj vyšetrovateľu. Ja som čítal jeden výsluch, ja už som z toho výsluchu vedel, čo on mi plus minus bude rozprávať, ale on ma o tom skutočne presviečal. Ja keď som sa pýtala, čo si ale s ňou robil, že vyfajčila ma, ona to naozaj chcela Ivan. Ona toto chcela odo mňa, že sa zaľúbila. A my sme potom plánovali, že spolu odídeme, lebo že ju pustíme a pôjdeme sa milovať. Hovorím, určite. Ja som ľuďom ukázal aj na včerajšej diskusii presne miesto, kde bola znásilnená. Keby ste ho videli, tak vám je navracanie. Každopádne, predtým ale povedal Šatorovi, mám opäť ten nôž, že ale ona má vo vnútri decko, tak ja ho z nej vyrežem. Hej, lebo to bude dvojnásobná vražda. Toto je Kristián Kadar, tak už mu Šatorovia, že neblázni, však ho zabijeme. Hej, tak iba ju vystriekali, iba kyselinou, a potom ju teda zabili s tým krompáčom, samozrejme aj jej priateľa. Najprv jeho s krompáčom do hlavy, hodili ho do hrobu, potom ju vykopali ich po 2002 a vykopali ich v roku 2017, takže vyše 15 rokov boli v ilegálnom hrobe. Smial sa mi. Mama milovala Ivan, naozaj. Ale on naozaj... Pozor, on vyšiel na detektor, áno. On tomu verí. On je presvedčený. On bol úplne niekde mimo z hľadiska tej dlhodobej drogovej tejto závislosti a on podľa všetkého aj tí účastníci okolo neho, čo boli, to sa nedá ani povedať, že kamarádi alebo kto, ale títo takýchto nehorázností, tak oni to vedeli, že on jednoducho je natoľko drogovo závislý, že on ani nevie, čo robí. A to nebolo raz. On tomu naozaj verí. Takže to keby ste videli, a smial sa mi do očí. A to je ono. Len dnes už je čistý, ale stále žije v tej svojej predstave, že Anita sa do ňoho proste zamilovala. Lebo v tej chvíli, keď jej dole lámali frajera, mučili ho tam, kvôli tomu, že z neho chceli vyťahnuť peniaze, on ho vyviedol do jednej hnusnej izby, rozostávaného, hnusného, zaprášeného domu. Mám aj tu video. A tam ju proste mal potrebu znásilňovať. Ja som hovoril, ty si akože fakt mal chuť. Jasné, však to ako bolo tak proste, oni sa tam zaľúbili. Paráda. Takže oni, tí Šatorovci, naozaj takto fungovali. Takisto to bolo s Katkou Hrozaňovou, ktorú niekoľkokrát znásilnili. Proste
Oni boli šialenci. Šialenci. To bola najvulgárnejšie zoskupenie ľudí. Preto nenazývam mafiánmi. A potom tam v Dunajskej strede tam ste nemohli výjsť von. Nemohli výjsť von po 5. hodine. Tam platilo právo prvej noci u Papajovcov. Takže keď ste mali svadbu, tak prišli a vybrali si ženu a mali právo prvej noci, alebo si musel zaplatiť. Buď zaplatíš, alebo ti ju všetci. A tam v tej Dunajskej strede na tom hlavnom ťahu, jak sa ide už od súdu, tá hlavná ulica, jak sa to volalo, vypadlo mi to momentálne. Ja som mala ten spis na stole, no môžem vám povedať, že ja som tak rýchlu akciu, kde oni tam chodievali vždy vo štvrtok hrávať karty a chodili neozbrojení a niekto to musel vyniesť von a tam jak behli tí dvaja strelci samaranskí tam z dola, že a predstavte si ale ten vulgarizmus, že čo si oni dovolovali, aby ste vedeli, aké časy to boli, že normálne dole bolo také preslo a taká kaviareň a po schodoch hore sa vyšlo a tam bola taká reštaurácia a si predstavte, že oni za bieleho dňa, za absolútnej prevádzky Samaranský behol dovnútra so zbraňou, vy tu všetci zostaňte a tí dvaja strelci vybehli hore, no ale ja som tomu hovorila, že 7 kohli v Sarajeve, 10 skolili bez toho, že by sa stihli čo len spamätať jeden z nich, aj keď nemali zbrane, že utekať, alebo ja neviem čo. Skolili, ja mám pred sebou tú fotodokumentáciu, to bolo niečo neuveriteľné. Vystrieľali 10 členov gangu Papajovcov, jeden z nich ale prežil, keď zomrel až v nemocnici o 2 hodiny neskôr. Ešte by som dopovedal, keď som išiel za Kristiánom Kadarom, všetci si mysleli, že teda aj tí príslušníci zboru väzenskej styčnej stráže sa vám pýtali, ty mu ideš propagovať knihu, ty Ivan? Ale to si len on myslí, preto som sem prišiel. Takže išiel som za ním, samozrejme som ho nechal rozprávať najprv tie prvé veci, ale dohodol sme sa predtým s príslušníkmi zboru väzenskej styčnej stráže o tom, že asi pol hodinu pred koncom buďte skôr tak bližšie nás, lebo mám pre neho pripravené nepríjemné otázky a tie sa týkali práve vražd žien, ktoré sú pre mňa prioritné, ktoré preukazujú tú ich brutalitu a za ktorú musím dostať pred najväčšie množstvo ľudí a na verejnosť, tak, aby sa ju dozvedel aj sudca, aj každý. A vytvorili sme tak všetci spoločne tlak na to, že títo ľudia raz musia dostať do živote, lebo ani jedna šatorka dnes nemá do živote, ani jedna jediná. Tam je malý Roland Samaranský, to je 82 ročník, začal zabíjať ako 17-ročný, má na rováši vyše 20 vražd, Čonty vyše 40, Bugár vyše 30. Proste to sú desiatky vražd, oni sú úplní blázni a nikto z nich nemá do živote. Malý Roland Samaranský má 18 rokov, Bugár má 23 rokov, Čonty má sľúbených 22 rokov bez toho, že sa mu už nebude navyšovať trest. Jeden z najbrutálnejších, a ak nežije Šator, tak najväčší vrah v dejinách Slovenska je práve Čonty, ktorý zavraždil vyše 40 ľudí, ale to je len to, čo si pamätá. A má sľúbených 22 rokov bez toho, aby sa mu nikdy tento trest nezvyšoval. Toto je problém Šatorovcov, toto je problém našej justície. Len preto, že on ukázal pár hrobov. Ja viem, že bez neho by sa to nevykopalo, ale mám s tým problém, že oni chcú resocializovať človeka, ako je Žolt Naď alias Čonty, ktorý škrtil ľudí zaživa. On uškrtil Katku Hrozániovú a viedol ju k hrobu na poli pri Blažove, keď sa niekoľkokrát potkla do cikana, do kakana, kráčala, niekoľkokrát spadla na zem. Bugár to len nasvedcoval z bagra malou lampičkou, vykopal tam dieru, bol to práve Čonty, ktorý ju v putách položil na zem, na brucho, uškrtil ju a hodil do jamy. Jej manžel potom rozprával Katky Hrozániovej, že ona sa odišla za mužmi do Anglicka. Hej, takže toto sú šatorky a ja práve preto hovorím, že toto bol ten najbrutálnejší gang v dejinách Slovenska a v dejinách Európy a toto, čo sa dialo do roku 2014, nemá obdobu. Do roku 2014 zomierali ľudia ako na páse v tej Dunajskej strede. A je ich tam fakt vyše 200, už sa mi ozývajú ľudia z Maďarska, kde majú presahy.
na vraždy. Robili nájomné vraždy, robili vraždy bielých koní, zabíjali ľudí z rozmaru, zabíjali nielen konkurentov ako tú 10-násobku, čo teraz spomínala pani Mišiková. Čo poviem, že dobre, je to mafiánske vybavovanie účtov, toto sa deje, ale tie ženy a tí obyčajní chlapci, toto je prúser. Ja chcem poďakovať vlastne našim hosťom, pani doktorke Mišikovej,